existujúce pracovné komisie, ktoré pri úrade, pri tvorbe týchto či už predpisov, ale to aj pri zavádzaní ETSK a po zavedení ETSK fungovali a predpokladám, že aj budú naďalej, kde samozrejme sa zúčastňovali aj členovia komory a aj iných profesijných zložiek, takže to je v kompetencii úradu. Ja som navrhoval, aby to pokračovalo. Chcete reagovať? Ešte mám, pani inžinierke, ten dotaz. Moje meno je Suchanský národná diaľničná spoločnosť. Uvítal som tento príspevok, pretože my, geodeti z národnej diaľničnej spoločnosti, cítime potrebu odkonzultovať tieto problémy okolo ETSK, najmä projekty z investičnej výstavby. A rád by som sa opýtal, koho sa môžeme opýtať, za kým prísť, komu napísať mail, kde si dohodnúť stretnutie, lebo to je debata na viacej minút, ako dnes sme sa stretli a porozprávali v kuloároch a pomôcť nájsť riešenie v tej investičnej výstavbe. Hodne roboty urobil Janko Hardoš, ale máme to zatiaľ v štádiu nejakého návrhu, metodického usmernenia, ale my musíme na MDSK riešiť veci hneď, zaraz, pretože robíme celú činnosť na náklady daňových poplatníkov. Ďakujem. No, čo sa týka investičnej výstavby, to ako ste spomenuli, existuje návrh metodického usmernenia komory geodetov a kartografov, ktorý odznel na seminári, na valnom zhromaždení, bol publikovaný. Ako postupovať v prípade teda aplikácie ETSK 03 investičnej výstavbe. V našich silách nie je možnosť ani v silách komory vydať k tomu nejaký technický predpis alebo legislatívny dokument. Nejakým spôsobom osvojí úrad geodézie, kartografie a katastra, alebo pôjdeme cez stavebné úrady. Komora geodetov a kartografov už opakovane písala otvorený list na všetky stavebné úrady, aj na ministerstvo dopravy, výstavy regionálneho rozvoja a môžeme prípadne ešte skúsiť vyvolať takéto stretnutie, kde sme pomohli geodetom činným v investičnej výstave. Za úrad ja neviem hovoriť. Ja môžem za ten kataster. Je to nesmierne ťažká vec, aj keď to vyzerá veľmi jednoducho. Ja neviem, nie je dňa, aby na úrade nediskutovali odborníci. Môžeme zvoliť nejaký formálny postup, dohody o spolupráci, alebo nejaký postup, ktorým sa veci vyriešia. Ja sa naozaj nikoho nechcem dotknúť, ale o mnoho radšej diskutujem o veciach s ľuďmi, ktorí konkrétne robia, ako s riaditeľmi firiem, ktorí tie veci priamo nerobia. A dokonca minule som ako keby zacítil takú nejakú diskrepanciu. Chodili na úrad opakované zástupcovia únie zamestnávateľov a ako keby, aspoň tak sa mi v diaľke zazdalo, že som také niečo pocítil, že nie úplne sú stotožnení s názorom komory, jedni nie sú stotožnení s názormi druhých, s názormi tretích. No, je to veľký problém. Toto je niečo, čo by si mala zároveň komora vydiskutovať s úniou zamestnávateľov. No, bude na nás, ktorých odborníkov si zavoláme a s ktorými budeme diskutovať. Akási taká nejaká formálna komisia, budem rád, keď bude samozrejme fungovať a pokračovať, ale budem zároveň rád, ak tam prídu ľudia s konštruktívnymi nápadmi a nie s úplne opozitnými nápadmi a budú sa tam sami medzi sebou hádať a pomaly byť. Je to veľmi ťažká vec, napriek tomu, že to vyzerá jednoducho, zvolať si komisiu. No ale koho do nej menujeme? Niekoho za úniu zamestnávateľov, za vedecko-technickú spoločnosť, alebo ja by som si v tomto prípade veľmi, veľmi rád nechal to právo niektorých členov si vybrať do tohto týmu sám. Ďakujem, je to určitá reakcia.
dve ruky hore a tým by sme končili. Pane Žine, Ďakujem za slovo. Neviem, kde bola tá rozpornosť tých názorov. Ja som predstaviteľ zamestnávateľského zväzu geodézie a kartografie, aj spoluodborný garant tejto udalosti spolu s komorou. Našimi členmi sú členovia predstavenstva komory geodétov a kartografov. My sme pripravení postaviť spoločnú komisiu a vyzývam tým úrad, aby to urobil teraz a ďakujem aj Lubke, že to povedal. Nebudeme tam hovoriť rozdielne veci, ale ak sa diskutuje, tak nikdy nehovoríme úplne to isté a v diskusii sa prijímajú názory iného, menia sa názory. Ja si myslím, že to je diskusia, pretože ak diskusia je to, že ja prídem na rokovanie a myslím si to po rokovaní, to, čo som si myslel pred rokovaním, to nie je diskusia, to sú 2-3 monológy a dúfam, že takto nebude vyzerať diskusia medzi odbornou verejnosťou z komerčnej sféry a odborníkmi zo štátnej sféry, ale verím, že to tak nebude a garantujem vám, že postavíme spolu s komorou, môžem sa zaručiť za to Janka Harduša, ktorý sme včera veľmi vášnivo diskutovali, Vlada Strončeka ako predsedu komory a mňa ako predsedu zamestnávateľského zväzu geodézie a kartografie, že sme pripravení postaviť odborníkov. Vítam aj ponuku akademickej obce, pretože tam sú odborníci, ktorí sa vedia zapojiť a vidia veci trošku inak ako my. Konec koncov máme dekana stavebnej fakulty geodéta, čo si veľmi vážim a som na to hrdý. Čiže je vidno, že je okrem toho, že je odborník aj vážený aj v tej obci akademickej. A urobme to. My na tom stretnutí, ktoré sme mali na úrade, sme vyzvali úrad, aby sme začali diskutovať. Samozrejme, najpalčivejšia téma je zavedenie TSK 03 v praxi, ktoré nie je dobré. A nie, že myšlienka TSK 03 je zlá, ale jej zavedenie je zlé, je také, aké by nemalo byť. Lebo aké prax ukázala, ja nehovorím, že bolo so zlým úmyslom, ale prax ukázala, že takto to nejde a malo by to byť inak. Takže ja vám garantujem, že tá komisia bude jednotná, že budeme diskutovať a že ju postavíme spolu s komorou a teda aj s inými organizáciami. Ďakujem. Ďakujem. Prosím vás pekne, ja som veľmi rád, ako to Vlado povedal, ale ja by som si dovolil pripomenúť jednu vec. Zavedenie TSK 03 sa datuje včera spomínaným dňom vtákov, ale nie v roku 2012, ale 2011. 1. apríla 2011, už je to dlhá doba na to, aby sme rozprávali o tom, že potrebujeme okamžitú implementáciu. Ja som si plne vedomý aj toho, že 03 trápi aj nielen katastrálnikov, ale aj ľudí, čo sa pohybujú okolo investičnej výstavby, ale veda o to, že potrebujeme riešenie hneď a teraz naberá vážne trhliny, lebo tu je už skoro 2 roky, za chvíľu bude od zavedenia a doteraz sme nepotrebovali okamžité riešenie. A pokiaľ ja viem, a pokiaľ som si preštudoval biletín komory geodétov a kartografov, použijem ten termín biletín, preštudoval som si diskusné fóra, mám za to, že komisia na implementáciu 03 existuje. Otázka je iná, do akej miery vyvíja činnosť a či niekto nepovedal v minulosti, že už netreba, lebo všetko je v poriadku. Ale plne sa stotožňujem s tým, že nikto tu z úradu neohrozuje existenciu 03, aj keď tu bol povedaný názor, že 03 možno treba okamžite zahodiť. Nie, to nikto z úradu nepovedal, len otázka implementácie je prioritná dnes a preto sme sa k tejto téme na úrade aj vrátili a hľadáme optimálne riešenie a preto si myslím, že áno, treba o tom diskutovať, ale či je to problém toho, že nie je odborná komisia alebo že nevyvíja činnosť, isté som za to, aby sme obnovili činnosť tejto komisie, ale myslím si, že ešte to nejaký deň, 2 bude trvať, keď nájdeme to najoptimálnejšie riešenie. Poslednou to poviem, lebo je TSK 03 prípada ako slovenský fotbal. Toľko fanúšikov na zápase, toľko trénerov. Každý má iný názor na zostavu a takisto pri 03 má každý má iný názor na implementáciu. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ja si myslím, že z obidvoch strán odznel prísľub, že komisia bude ďalej fungovať, týkajúce sa implementácie TSK 03.
Odzneli tu široké spektrum názorov, je to téma, ktorá nás všetkých trápi a ešte asi chvíľku bude, pravdepodobne veľmi rýchlo nedokážeme uzavrieť. Čas tohoto diskusného fóra sa naplnil. Ja si myslím, že čas sa naplnil a mali by sme dodržiavať časový harmonogram. Je priestor a bol priestor dostatočný v rozsahu hodiny a pol. Takže... Ja chcem povedať len jednu vetu, že podporujem to, čo povedala Ľuba Hudecová a bolo by dobré, aby sme najprv diskutovali nie ako komisia, ale ako nejaká diskusná skupina a potom by boli nejaké výstupy pre komisiu. Aby tam bolo viacej názorov. Ak to bude na škole, bude to za málo peňazí, som všetkými 10 za. A určite veľa ľudí sa... Interpretujeme to tak, že je tu výzva teda, alebo požiadavka možno urobiť jednodňový alebo poldňový seminár na tému implementácie ETSK 03. Prišla z pléna, prišla z akademickej sféry, dohodneme asi s úradom, kde sa to uskutoční, kedy, ako a za akých okolností, určite bude otvorená pre všetkých. Dovolte mi naozaj v tejto chvíli ukončiť túto rozpravu, túto diskusiu. Myslím si, že bola pre každého z nás pozitívna. Dúfam, že s tým budeme odchádzať a že aj na ďalších slovenských geodetických dní bude priestor na to, aby sme takéto neformálne diskusiách, v týchto neformálnych diskusiách pokračovali. Veľmi pekne ďakujem našim hosťom v diskusii za ich odpovede a vystúpenia a vám za otázky a účasť. Poprosím vás, keby ste v rámci prestávky na káve si pozreli aj výstavu, ktoré pripravili naše katedry, geodetické základy oslavujú 60. výročie v salóniku Alfa. Máte možnosť vidieť prehľad na prác našich študentov a našich zamestnancov a zároveň o 11. pokračuje odborný program tohto podujatia ďalej, takže príjemne držite prestávky a tešíme sa ďalej na ďalší program. Ďakujem.